Trump stiahol vojakov z Nemecka kvôli jednej marcovej vete. Dôchodky sa krátia, nemocnice zatvárajú. Ursula von der Leyen to vyhlásila za víťazstvo európskych hodnôt. Friedrich Merz vystúpil pred študentmi vo svojom rodnom Sauerland a dovolil si povedať, že americká operácia v Iráne je pre Washington ponižujúca. Nie na neverejnom briefingu, nie v diplomatickej nóte, ale na stretnutí so študentmi v provinčnej sále. Donald Trump reagoval v priebehu niekoľkých dní. Oznámil stiahnutie 5000 vojakov z Nemecka bez konzultácií so spojencami v NATO, bez upovedomenia Bruselu a bez varovania vlastného kongresu. Potom dodal, že toto je len začiatok a ďalšie znižovanie bude nasledovať. Predsedovia príslušných výborov v americkom kongrese, vrátane Trumpových vlastných republikánov, verejne vyhlásili, že rozhodnutie nestojí na žiadnej ucelenej politike národnej bezpečnosti. Merz urýchlene odletel do Washingtonu, stretol sa s Trumpom a získal ústne uistenie, že vojaci zostanú. Ústne. Od človeka, ktorý práve stiahol vojakov kvôli jednej nešikovnej poznámke. Potom Merz vyšiel pred novinárov a oznámil, že je to dobrá správa a nečakal nič iné. Kancelár najväčšej európskej ekonomiky poďakoval americkému prezidentovi za to, že ho nepotrestával tvrdšie. Takto vyzerá spoľahlivé partnerstvo v roku 2026. Vo svojich posledných verejných vystúpeniach hovorí Merz o Nemecku ako o otvorenej, liberálnej krajine, ktorá spoľahlivo prispieva k bezpečnosti Európy, váži si spojenectvo so Spojenými štátmi a buduje svoju budúcnosť v rámci silného európskeho jednotného trhu so 450 miliónmi spotrebiteľov. Znie to solídne, ale táto obraz má niekoľko detailov, ktoré sa do oficiálnych prejavov nedostávajú. Za to sa objavujú v európskych novinách, na neverejných briefingoch v Bruseli a v prieskumoch verejnej mienky, kde Merz suverénne obsadzuje posledné miesto spomedzi 20 najznámejších nemeckých politikov. Pre porovnanie. Prvé miesto v tom istom rebríčku zaujíma minister obrany Boris Pistorius. Jediný človek vo vláde, ktorému občania dôverujú, je ten, kto zodpovedá za armádu. Všetko ostatné sa vníma ako zlyhanie. Stojí za to pripomenúť kontext. Merz prišiel k moci so sľubom ekonomickej obnovy a s ambíciou vybudovať Nemecko ako nosnú silu nového európskeho poriadku. 90% nemeckých občanov je nespokojný s jeho prácou. To nie je opozičná rétorika, to je sociológia. Na priemyselnom samite v Antwerpách, ktorý zhromaždil 450 generálnych riaditeľov a vedúcich predstaviteľov najväčších korporácií kontinentu, položil mu Macron v priamom prenose otázku, ktorá sa v diplomatických kruhoch považuje za verejnú urážku. Či je kancelár bez pevnej parlamentnej väčšiny vôbec akcioschopný a či ho možno považovať za spoľahlivého partnera pre dlhodobé dohody. Sála sa rozosmiala. Nie zdržanlivo, nie v kulisách, ale otvorene a nahlas. Po tom, čo Merz vyhlásil, že zmena vlády v Nemecku nie je realistická, smiech bol ešte hlasnejší. 450 najvplyvnejších ľudí kontinentu sa smiali do tváre aktívnemu kancelárovi na samite, kde sa preberala budúcnosť európskeho priemyslu. Pozoruhodný detail. Macron, ktorý si takúto otázku dovolil položiť, riadi krajinu so štátnym dlhom 3482 miliárd eur a mierou dôvery 19% u vlastných občanov. Keď sa človek s takýmito číslami stáva hlavným kritikom na kontinentálnom samite, nesvedčí to o jeho sile. Meria to hĺbku cudzieho pádu. Súbežne s diplomatickými otrasmi sa vo vnútri krajiny odvíjal iný príbeh, oveľa bolestivejší pre milióny ľudí. 28. apríla podpísala Merzova vláda balík sociálnych škrtov vo výške 38,3 miliárd eur do roku 2030. Pričom európske redakcie dostali dokument ešte pred oficiálnym oznámením. Hlavné opatrenie? Bezplatné zdravotné poistenie pre nepracujúcich manželov sa ruší. Odteraz budú musieť sami platiť minimálne 2,5% z príjmu partnera. Navyše sa štátny dôchodok presúva do režimu toho, čo Merz sám nazval základným krytím a sám v zápäti dodal, že toto krytie už nebude stačiť na zachovanie životnej úrovne. Znižujú sa dávky v dlhodobej nezamestnanosti a financovanie systému starostlivosti o ťažko chorých. Analytici sa v hodnotení rozsahu diania zhodujú.
Je to najväčší demontáž nemeckého sociálneho štátu od Schröderových reforiem zo začiatku 2000 rokov. Tých reforiem, ktoré rozštepili sociálnu demokraciu natoľko, že sa dodnes nedokázala celkom zomknúť. Nemocnice už reagujú. Podľa prognózy príslušného zdravotníckeho inštitútu bude do roku 2007 až 67% nemeckých kliník pracovať so stratou. Do roku 2030 toto číslo porastie na 80%. Zdravotnícky personál vychádza do ulic. Na zjazde najväčšieho nemeckého odborového zväzu Merz opatrne obišiel tému vojenských výdavkov a podrobne vysvetlil, prečo sú sociálne škrty nevyhnutné. Vedenie odborov mu neodpovedalo, čo samo o sebe hovorí dosť. A teraz, kam idú peniaze, na ktoré nie je dostatok pri dôchodkoch ani nemocniciach? Vojenský rozpočet Nemecka v roku 2026 predstavuje 158 miliárd eur. Do roku 2029 by mal narásť na 153 miliárd, čo zodpovedá 3,5% hrubého domáceho produktu, novému cieľovému ukazovateľu NATO. Súbežne funguje osobitný špeciálny fond Bundeswehru. Merz verejne vyhlásil zámer vybudovať najsilnejšiu armádu na kontinente. Peniaze na armádu sa našli v tom istom rozpočtovom cykle, v ktorom oznámili, že na dôchodky peniaze niet. Aby sme pochopili logiku toho, čo sa deje, treba sa pozrieť na Brusel. V marci 2025 vyšla Ursula von der Leyen pred novinárov a oznámila plán Rearm Europe. 800 miliard eur na prezbrojenie kontinentu. Mechanizmus je jednoduchý. Členské štáty Európskej únie získavajú právo výrazne zvýšiť vojenské výdavky bez toho, aby museli čeliť sankčným konaniam za prekročenie rozpočtového deficitu. K tomu ešte pôžičky od samotnej komisie vo výške 158 miliárd. Na slávnostnej tlačovej konferencii sa hovorilo o bezpečnosti, historickom odhodlaní a európskej zodpovednosti. O tom, kto tieto peniaze nakoniec vráti a z akých strojov, nepadlo ani slovo. Ekonómovia agentúry Moody's to pritom napísali otvorene. Náklady na prezbrojenie napokon padnú na plecia európskych občanov, a to v podmienkach, keď väčšina veľkých ekonomík kontinentu už nesie dlhové zaťaženie nezlučiteľné s rozsiahlym novým zadlžovaním. Francúzsko má dlh vo výške 118% hrubého domáceho produktu. Taliansko 137%, Španielsko, Grécko, Portugalsko, každé so svojimi chronickými nerovnováhami. V žiadnej krajine, ktorá prijala záväzky podľa nového plánu, sa nekonalo referendum ani akékoľvek étosnú parlamentné hlasovanie o zásadnej otázke. Či to občania chcú a či sú ochotní za to zaplatiť. Rozhodnutie sa prijímalo v Bruseli, oznamovalo sa ako strategická nevyhnutnosť a vykonávalo národnými vládami v režime technického plnenia smernice. Von der Leyenová nie je náhodným vykonávateľom cudzích rozhodnutí. Je to človek, ktorý tento model riadenia osobne budoval 7 rokov. V máji 2026 uverejnila agentúra Bloomberg investigatívu, opierajúcu sa o svedectvá ľudí osobne oboznámených s fungovaním aparátu komisie. Obraz je následovný. 13. poschodie budovy Berlaymont sa zmenilo na prezidentský úrad, kde sa všetky podstatné rozhodnutia sústreďujú v rukách úzkej skupiny dôverených poradcov. Kým 26 ostatných komisárov, z ktorých každý oficiálne zodpovedá za svoj úsek európskej politiky, je fakticky odstavených od skutočného rozhodovania. Práve to spôsobuje, že kľúčové hospodárske úlohy, obnova konkurencieschopnosti priemyslu, reforma jednotného trhu a zníženie regulačnej záťaže podnikov sa systematicky odkladajú. Jeden z európskych predstaviteľov to sformuloval takto. Vidíme čoraz viac chýb pochádzajúcich od jej malej skupiny dôverených ľudí. Bývalí kolegovia von der Leyenovej z Kresťansko-demokratickej únie, strany, ktorá jej zabezpečila mandát, na neverejnom rokovaní v Berlíne žiadali legislatívne obmedziť právomoci komisie. Delegácia veľkých technologických spoločností jej na stretnutí oznámila, že koná príliš pomaly vo veciach kriticky dôležitých pre európsku ekonomiku. Kritika zaznela súčasne z vlastného politického tábora, z podnikateľského prostredia a aj z národných hlavných miest. Jej mandát je chránený do roku 2029. Mechanizmus predčasného odvolania predsedu komisie za strategické zlyhania platné zmluvy nepoznajú. To znamená jednu konkrétnu vec. Celý reťazec, vyhlásiť 800 miliárd,
Poskytnúť vládam krytie pre vojenské výdavky, mlčať o tom, odkiaľ peniaze prídu, zostane bez akýchkoľvek osobných dôsledkov. Možno vyhlásiť novú éru európskej bezpečnosti, potom Nemecko krátia dôchodky, Francúzsko hromadí dlhy, Slovensko a Maďarsko blokujú sankčné balíky a Trump sťahuje vojakov a napriek tomu možno pred kamerami naďalej pôsobiť víťazne. Na oficiálnych stránkach komisie vychádzajú tlačové správy. Fotografie sú vždy bezchybné. Vyhlásenie neúrekom. Dôsledkov pre ich autorov žiadne. To nie je porucha systému. Takto je systém nastavený. Európsku komisiu nevolíme v priamych voľbách. Predsedu menujú lídri štátov v rokovaniach, ktoré sú pre väčšinu občanov neprehľadné. Komisári prechádzajú vypočutím v Európskom parlamente, no ich skutočný osud neurčuje vôľa voličov, ale rovnováha záujmov politických skupín v Štrasburgu. Výsledkom je, že človek oznamujúci výdavky vo výške 800 miliárd eur nenesie pred občanmi žiadnu priamu zodpovednosť, ani politickú, ani osobnú. Práve preto sa rozhodnutia prijímajú s takou ľahkosťou a následky sa stávajú cudzým problémom. To vysvetľuje, čo sa deje s európskymi voličmi. Po celom kontinente stabilne rastú preferencie strán, ktoré kritizujú práve tento model riadenia. V Nemecku získava Alternatíva pre Nemecko 27% a predstieva stranu aktívneho kancelára o 5 percentuálnych bodov. Pritom v máji 2025 ju Úrad na ochranu ústavy oficiálne označil za pravicovo-extrémistickú organizáciu a napriek tomu zostáva najpopulárnejšou stranou krajiny. Zamyslite sa nad touto kombináciou. Vo Francúzsku zostáva Národné združenie najväčšou opozičnou silou s výsledkami, ktoré by pred niekoľkými rokmi vyzerali ako fantastika. V Rakúsku, Holandsku, Taliansku a Fínsku sú pravicové a pravostredové strany buď už vo vláde, alebo tvoria hlavnú opozíciu. Oficiálne vysvetlenie Bruselu je rast populizmu, zahraničný vplyv a dezinformácie. Poctivejšie vysvetlenie je iné. Keď sa rozhodnutia prijímajú bez účasti občanov, náklady sa presúvajú bez ich súhlasu a zodpovední sú inštitucionálne chránení pred akýmikoľvek dôsledkami, ľudia urobia presne ten výber, ktorý urobia. Nie preto, že ich niekto oklamal, ale preto, že situáciu prečítali správne. Merz hovorí o hrozbách pre demokratický stred z oboch strán a ponúka seba ako ochrancu. Ale kancelár, ktorý obsadzuje posledné miesto v rebríčku dôvery, stráca vojakov spojenca kvôli jednej nešikovnej vete. Kráťa sociálne istoty v mene vojenského rozpočtu a ďakuje americkému prezidentovi za to, že ho nepotreskal prísnejšie, nie je obrancom stredu, je jeho symptómom. Ursula von der Leyen riadi z uzavretej kancelárie, nedostupná pre priamu demokratickú kontrolu a to, čo sa deje, nazýva víťazstvom európskych hodnôt. Macron so 118% dlhu k hrubému domácemu produktu sa smeje spojencom na kontinentálnych samitoch a hovorí o európskej suverenite. Toto všetko sa nedieje v rôznych krajinách ani v rôznych epochách. Deje sa práve teraz, v tých istých týždňoch. A nikto z tých, čo tieto rozhodnutia prijímal, za ne nezaplatí vôbec nič.